Takže vítam vás pri dnešnom tutoriáli. Ako ste si už mohli všimnúť, tento tutoriál je na Photoshop CS6. Tento tutoriál bude skôr pre začiatočníkov. Si tu poukazujeme všelijaké, teda čo znamenajú napríklad tieto ikonky v tomto stĺpci, čo sú vrstvy, čo sú kanály, a trošku sa pohráme s textom, ukážem všetko, skoro všetko, teda čo tieto vecičky znamenajú. Niektoré sa nedajú použiť na klasickom takom, jak to povedať, na klasickom backgrounde, niektoré sa musia ukazovať na obrázkoch a určite viem, že ešte všetky nepoznám, teda neviem presne na čo fungujú, takže niektoré budem vynehávať. Ako som už povedal, bude to pre začiatočníkov. Tí, čo už máte nejaké tie skúsenosti, čo kde je a tak môžete sledovať ďalšie tutoriály. Určite tam pôjdeme ďalej, budeme ukazovať všelijaké efekty a všeličo. Takže by sme hneď mohli začať. Na začiatok si vytvoríme novú vrstvu. Tuto dáme File a New, alebo Ctrl-N môžete dať a sa vám otvorí táto tabulka. Meno, môžete si dať hociaké, veľkosť, tú istú ľubovoľnú si môžete dať samozrejme. A ostatné, túto background ja si vždycky nastavím background color, to je vždycky táto farba, čo je vzadu. Z týchto dvoch farieb, áno. Tá predná je hlavná, zadná vedľajšia. Tá zadná je na background, keď si dáte background color a dáte OK, teraz ju budeme mať bielu. Áno, tuto si nastavíme čiernu farbu. Teraz, keby my chceme, tuto ešte ukážem, tuto, kde my chodím myškou, tu sú vlastne vrstvy. Toto je jedna vrstva, vlastne background, môžete si sem vytvoriť, neviem koľko ich, to je jedno. Ja ich teraz poodstraňujem. Necháme si tu iba túto jednu. Vytvárate tuto dole takú Create a New Layer. Tí, čo to máte po slovensky alebo po česky, asi po česky, po slovensky myslím, že nie, tak si tu dá, že vytvoriť novú vrstvu. Vidíte tu taký zámoček, ja si dvakrát ho kliknem, to sa mi akože odomkne. Teraz my chceme mať to pozadie čierne, takže vymeníme si tieto dve farby, aby čierna bola vzadu a dáme Ctrl Backspace, to sa nám vlastne vyfarbí. Takže ideme ďalej, prejdeme si tuto k tomu ľavému zoznamu týchto znakov. Prejdeme hneď na prvý, klikneme si naň a to je vlastne prenášanie určitých vrstiev. Keď vidíte, teraz začnem hýbať, prenášam vlastne celú tú čiernu plochu, áno. Si ju tam vrátim, tak. Ideme na tú ďalšiu, tuto máte viac možností, dáme od začiatku. Proste označovacie, presne to isté jak v skicári, označujete časť, áno. Teraz dáme deselect, odznačiť. Môžeme si prejsť tuto na aj okrúhle, aké chcete. Tuto máte delenie na teda vodorovné. A tuto máte aj zvislo. Označiť. Prejdeme na lasso. Lasso sa používa pre vlastne označenie ľubovoľne, môžete ťahať, áno, ľubovoľne. Označenie objektu, môžete s ním všeličo robiť. Ja som ho väčšinou používal pri obrázkoch, ktoré som stiahol alebo odfotil, keď som sa snažil dať nejaký objekt preč alebo niečo v ňom spraviť. To potom aj vysvetlíme. Na nejakých obrázkoch určite to budeme v ďalších tutoriáloch používať. Dáme označiť. Prejdeme na ďalšie. Toto je jedno z tých, čo som hovoril, že ešte moc neviem, na čo to slúži. Aha, áno, toto ešte viem. Toto myslím si, teda, nie som si istý, že to je označenie nejakého určitého, nejakej hranice obrázka. Napríklad predstavte si, že by som tuto teraz mal nejakú väž a keby pri ňu kliknem, tak ono mi to označí presne okolo nej, aspoň si myslím.
nezaručujem, ale uvidíme ešte v obrázku, ja sa s tým pohrám a určite v ďalších tutoriáloch poviem, na čo to teda slúži. Myslím si, že na toto označiť. Prejdeme na ďalšie. Vidíte, keď som na to klikol, okolo celého sa mi spravilo ako keby označené. Teraz predstavte si, že chceme iba nejakú časť z toho backgroundu, že tu niečo máte a nechcete ten zbytok, tak potiahnete a môžete ľubovoľne ako nehať. Teraz napríklad, keď to nechám takto, že vy ste tieto šedé okraje, čo sú tu, nechcete, tak ja to robím tak vždycky, že prejdem rovno ďalej, na čo chcem. A teraz sa vás to opýta, či to chcete akože zrezať. A crop je teda zrezať, že to ostane v tom, čo teraz mám. Cancel to proste zrušiť, čiže sa vrátim k upravovaniu. A don crop, že nezrezať, to chceme normálne, my to nechceme zrezať, takže dáme don crop. Prejdeme na toto. To vám teraz momentálne ukázať nemôžem, pretože to sa používa tiež pri, jak sa to povie, obrázkov, ktorý máte obrázok na obrázku a chcete z toho obrázku vpredu mať niečo aj v tom zadnom, čiže vlastne prekrývate, alebo tak sa to nejak dá povedať. Takže to ukážem v ďalších tutoriáloch, určite budem také robiť. Prejdeme na štetec, dáme si gulu. Veľkosť asi takú, to je jedno. Klasický štetec, dáte si farbu, žltú napríklad, alebo ukážem vám, dám modrú na schvál, aby som vám potom niečo mohol ukázať. A vyfarbujeme, áno, vyfarbujeme. A normálny štetec, klasika, poznáme všetci. Skosky caru. Prejdeme na razit. Nie, ešte som chcel štetec, tuto máte bašre, to sú vlastne guličky, štetce sú celkom zaujímavé, ak som zistil. Kliknete, ťaháte a robí to také tiež zvláštne efekty. Prejdeme ďalej. Tuto máte všelijaké veľa štetcov na výber, veľa znakov, volá sa to, myslím, že bašre. Ja som si aj viem, že sa dajú nejaké stiahnuť na internete a tu mám nejaké, čo som si posťahoval. Tu zmenšíme trošku veľkosť. A môžeme hrať aj tak, dáme červené. Napríklad. A vidíte, spravilo mi to taký nejaký ten tvar alebo taký efekt. Dáme si takéto niečo. Menšíme veľkosť trochu. Trošku to preháňam. Môže byť. Dáme si, ja neviem, farbu žltú si dáme, zelenú si dám. Zelenú. Spravím tak. Teraz, môžeme to, keď ešte raz na to klikneme, presne asi v tom istom, jak som to mal predtým, tak sa nám to vlastne zosilní. A teraz ešte sa to dá spraviť tak, že si prepnete na čiernu. Trošku mimo toho pôjdete, nepôjdete presne v tom a dvakrát alebo koľko chcete. Teraz to spravilo taký zvláštny efekt. Vyzerá to jak také 3D, ako to hovorím jeden môj kamoš. Prejdeme ďalej na razítko. Razítko funguje na kopírovanie alebo kopírovanie farby, spočítaj celý nejaký ten objekt, napríklad ukážem vám ako skopírovať toto červené razítkom niekde inde, takže napríklad označíme si toto miesto, prejdeme si na to, odkiaľ chceme začať, dáme Alt, urobí sa nám tam také mieritko, klikneme ľavým na myške, prejdeme si niekde sem a začneme iba ťahať a ako vidíte sa nám to začína kopírovať celé ako keby. Ja to dám prejdem aj do toho modrého, to nevadí. A vidíte, sa nám to skopírovalo. Ďalej už to bohužiaľ nejde, lebo tam už nemám background. Takže vidíte, sa nám tá časť nejaká skopírovala sem. Môžete ho hoci ešte aj s ostatnými. Ideme ďalej. Toto, ja neviem, toto riešim. To je nejaké otáčanie objektu, ja si budem musieť na to teda týchto efektov, čo som sem popridal. Musím si to pozrieť fakt na nejaký tutoriál na to, netuším presne na čo to funguje. Alebo že by to bola history, tu píše, že history brush tool, čiže možné je to, že mi to ukazuje, ktoré som použil, aspoň predtým, alebo mi ho zadáva. Prejdeme ďalej, prejdeme na gumu. Guma je asi každému jasná. Gumuje, áno. Gumuje tuto v rohu, ako môžete vidieť, tuto gumujem a ostáva mi tam prázdne.
Jasné. Prejdeme ďalej. Prechod farieb. Čiže kliknete si na to, kliknete niekde, potiahnete a tam sa vám vytvorí farba. Teda ten prechod tých dvoch farieb, áno. Ako ale vidíte, všetko mi zmizlo, čo som tam mal. Čiže dáme Alt, Ctrl, Z, čo sa vám vráti o krok naspäť. Myslím, že sa to dá ešte niekde tuto, ja som si zvykol na toto, že sa mi to nechce hľadať. Tuto prejdeme na tú ďalšiu ikonku, tam sa dá otvoriť 3 možnosti. Než keď si chcete otvoriť tie 3 možnosti, tak stačí kliknúť a držať a ono sa vám otvorí tento malý, tie ešte pár, čo ich tam je. Tieto prvé dve neviem, ešte zistíme, čo to je. Ale toto posledné som už zistil. Kliknete si na to a rozmazávate objekt. Áno, toto vyzerá. Vypadá to nejak tak, jak nejaký prúd niečoho, elektrický alebo nejaká vlna, to je úplne jedno. Môžete hocičo rozmazať, áno, aj tento beóny, čo sme gumovali. Prejdeme ďalej, toto. Čo to robí, to by aj mňa zaujímalo. Mne to aj nejak predtým išlo. Ako vidíte, keď sa sledujete, ja furt potom chodím a to zosvetľuje. Ja to spravím ešte niekde inde. Toto moc nezosvetľuje. Na tomto modrom to bolo dobre vidieť. Keď sledujete, tuto je to také blečie, ja to spravím ešte aj tu. Vidíte? A furt sa to zblečuje, ale moc neviem, na čo sa to má používať. Ako. To sú zatočené čiary, krivé čiary, ako si to nazvete. Spravíme tak, potočíme, tak, potočíme, tak. To je jedno, to je na vás. Áno, čo môžete. Niekto, ja ešte v tom programe neviem presne robiť tie čiary ako chcem, ale určite spravím na to tutoriál, lebo som to videl u jednoho typka, ktorý robil tutoriál, že spravil tieto čiary okolo jednoho písmena. Presne to vyzeralo, jak keby to išlo taká elipsa alebo taký, neviem to nazvať, proste išlo to okolo, tie čiary išli okolo písmena a spravil to farebné, čiže to bolo jak taká svietiaca krúh, alebo ja neviem. Proste to išlo furt dokola, áno. Určite spravíme na to tutoriál, bolo to zaujímavé. Teraz ja si to odstraním. Ideme ďalej, ideme na text. Text kliknete, kde chcete. Tuto si nastavíte farbu, ja si tam na začiatok bielu. A dáme, že first tutorial. Ako vidíte, ja už tu mám nastavené nejaký ten font písma. Je to font, ktorý som si stiahol. Je to z hry StarCraft. Tento fonty si nájdete na internete. Možno dám aj nejaké link do popisku videa. Takže prejdeme, k čomu by sme prešli rovno. Môžeme prejsť k efektom. Alebo tuto ešte poviem takto zrýchla, tuto si meníte tie fonty, tuto si meníte veľkosť, tu si môžete aj napísať koľko chcete, ja si nechám tú 100. Zarovnania, to je každému jasné. Toto ukážem v nejakom tutoriále na nejaké texty ešte. A čo toto robí, ja už som to skúšal, to vlastne môžete spraviť také, že pôjde ten text odtiaľto napríklad, pôjde takto do oblúka. Ukážem. Ešte tuto prejdeme k vrstvám. Máme vrstvu písma, pozadia. Máme tuto môžeme dať vymazať vrstvu, novú vrstvu, skupinu. Skupinu vám ukážem na konci, keď budem končiť tento tutoriál. Tuto máte masku, si môžete vytvoriť masku na to. Čiže ja vytvorím masku, napríklad mi to spravilo túto takú masku. Tiež budem v ďalších tutoriáloch ukazovať, ako to funguje maska, na čo sa používa. Je dobrá pri nejakom, aby ste si neporušili jednu určitú, napríklad aby som neporušil ten text a spraví sa mi maska vlastne iba na to, alebo tak nejak to funguje. Ja vám to ukážem potom. Tuto máte efekty, ale stačí, keď prejdete na vrstvu a dvakrát na ňu kliknete niekde do toho voľného miesta a otvorí sa vám toto. Ja si teraz ten text približím, aby ste mohli sledovať, čo sa s tým textom bude diať, keď budem niečo upravovať. Takže prejdeme si rovno na Gradient Overlay. Tuto máte zoznam tých efektov, prejdeme na Gradient Overlay.
čo znamená prechodná farba. Čiže tá farba predtým, čo sme mali zadanú, tá nám bola teraz zbytočná, áno. Tu si môžete nastaviť aj color overlay, čo znamená farba. Čiže tam si nastavíte proste klasickú farbu, ale my chceme teraz prechod nejakej farby. Čiže my tu dáme červenú. Tuto dáme ešte jednu, ale tam dáme modrú. A sem dáme zelenú. Tak, aby to... Ja tieto tri farby preto teraz dávam, lebo potom vám vysvetlil kanály. A aby ste to presne videli, čiže teraz budú tieto tri farby tu behať. Ja si ešte dám asi jednu červenú, lebo je to dosť slabé. Tak, aby bola tá červená viac vidieť. Dáme tú modrú, posuneme. Tak, a tú modrú ešte by sme si aj sem mohli dať jednu. Tak, no, tú zelenú je tam dosť vidieť. OK, takže máme farby. Prejdeme na pattern overlay. Keď som pattern overlay zisťoval, ako sa používa, tak som to mal zmetok. Pretože chceme dať do toho textu nejakú textúru. Tuto musí byť nastavený normál. A teraz vidíte, on by tu malo niečo spraviť. Ale nespravilo to nič preto, lebo v tom gradient overlay máme opacity, čiže viditeľnosť nastavím na 100. Čiže keď znížim na 0, tak vidíte, že teraz je to len textúra. Ale ja tam chcem dať tú farbu, že to nechám asi takto na takých 43. No, tak nejak to je jedno. A teraz je vidieť, že tam je aj tá textúra v tom, pekne. A aj tie farby sú tam. Môžeme ísť ďalej. Other glow, vysvietenie objektu. Alebo taká orámovanie, svetivosť. To ako si to nazvete. Opacity dáme na 100. Noise, dúfam každému vie, čo je noise. Také, keby sa vám telka pokazila. Také niečo. Prejdeme si, dáme si tam žltú, či hodí sa. Skúsime dať inú farbu, zelenú, modrú, takúto bledomodrú. Napríklad, necháme tú bledomodrú. No aby ste to videli. Spritz znamená, keď ešte si to približím, aby ste to viac videli na tom. Sledujte jedno z tých dvoch písmen. Keď vidíte, na každom začína vždycky taká svetlá strašne a potom to ide dole. Takže keďže tu prechádza taká slabá a ja zvýšim napríklad spread, pomaly zvyšujem, tak nám to úplne zaostrí a ide svetla a hneď to ide dole. Čiže my to nechceme, my to chceme asi na tých 6 možno, tak nejak, aby to išlo pomaly dole. Size, jasné, veľkosť. My si to necháme tak asi. Quality control, teda toto boli elements, control, to sú nejaké, ako to povedať, typy toho osvietenia. Áno, sledujte, ja budem iba prepínať, toto je základný, a budem prepínať a sledujte, čo sa s tým deje. Ak vidíte, robí to všelijaké také iné tvary z tej svietivosti. No. OK, zavreme. Range. To je niečo ako to spray, čiže s tým moc nemusíme hýbať. To je presne. Takže necháme to asi tak nejak. 63%. Inter. To je taká úžasná vec. Toto ja som s tým bol veľmi prekvapený, že keď je to na 0% a pohnem s tým na 100%, tak to nič nespraví. Čiže ja s tým môžem hýbať, nič mi to nerobí. Ono to možno má na niečo slúžiť, ale ja som nezistil na čo, lebo hýbem s tým a nič. Moment. Nič. Dobre. Tak, nevadí. Nič sa s tým nestalo. Takže veľmi užitočná vec. Prejdeme na drop shadow. To je, ja ho vypnem. To je klasický tieň. Teraz ho neuvidíte. Uvideli by ste ho v iných, možno. Tuto určite v ďalších tutoriáloch uvidíte. Color overlay. Teraz ho nebudeme riešiť, máme gradient overlay, color je vlastne klasická farba, satin, niečo to robí v tom texte, nejaké čiary, asi také, ako to nazvať, ako keby ste písali, presne chceli niečo napísať v strede tých pásov, toho písma. Nepoužijeme teraz, prejdeme na inner shadow, uvidíte vnútorný tieň, dáme opacity na 100.
aby ste to videli. Tuto meníme uhly, áno, z jakého ako keby slnko svietilo a robilo uhol. Ešte to necháme asi takto nejako, aby to bolo do šikma. Distance prejdeme na, to je vlastne oddialenie, alebo vlastne ako vidíte ten tieň, dĺžka toho tieňa sa zväčšuje. My si to necháme tak nejak. Choke, tiež také, ale ono to tak spresní. Tak zúži ten tvar toho, čiže toto si dáme taktiež také rozmazané. Size, veľkosť tieňa, jasné každému. Môžeme nehať tak. Control, to je to isté čo predtým, tiež tie všelijaké typy toho. Necháme si to v tom základe. Tu si môžete vlastne, áno, tu si môžete navoliť vlastné nejaké, ako chcete, ako sa vám to ľúbi. Ja to nechám v základnom, aby sme to teraz nejak museli s tým. Noise každému, jasné. Teda kto už sledoval, proste spraví to pokazanú telku. Stroke, to je tiež nejaké také orámovanie, ale tým, že my máme vysvietenie toho, takže to necháme tak. Proste môžete si ho zvýrazniť to, áno, všelijakými farbami. Tieto tri veci to bevel, emboss, control a texture. Vlastne bevel patrí k obidvom, ale on to tak teraz ten text, ako môžete sledovať, ja to budem prepínať pomaly. On to ten text tak akože vytlačí smerom k nám. Keď dáte kontrolu, tak to ešte tak zhranatie. Tu si môžete tie typy hrán všelijako pomeniť, čiže celkom zaujímavé. Toto nevyzerá zle napríklad. A necháme teraz tak. Range tiež ostrosť toho. Necháme tak nejak. Teraz vypneme control a prejdeme na texture a teraz môžete vidieť, spravila sa nám textúra, áno, toho. Tu si môžete zmeniť typy textúr. Proste máme do toho takú textúru, áno, veľkosti môžeme nastaviť. Môžeme mať, ja neviem, depth, to ešte, čo to je? Aha, zostrenie, áno. Zostrenie, teda plus alebo do mínusu. My to necháme, koľko to necháme? Tak toto necháme, aby ste videli. Takže to je texture a ja to vlastne aj teraz tak vypnem. V iných tutoriáloch to nechám zapaté, aby ste to videli. Inner glow ešte, inner glow teraz nebudeme riešiť, to je vnútorné vysvietenie. To je to isté čo outer glow, ale je to inner, čiže vnútri. OK, efekty máme hotové. Teraz vidíte, tuto sa nám všetky zhromaždili v tej jednej vrstve. My ich dáme do ohne, touto šípočkou ich otvoríme, zavreme. No, oddialíme, aby sme videli, ako to vyzerá ten text. Mne sa to celkom ľúbi. Taký zaujímavý je ten text. Teraz môžem ukázať ešte tie kanály, vám ukážem. Channels, takže channels sú vlastne kanály, čiže ja som to zistil, že sú to niečo farebné. Keď teraz napríklad všimnite si, čo mám červené. Červené mám toto červené a tento pásik. Áno, takže kliknem iba na červenú a vidíte, že tie červené veci sú úplne najviac akože vidno, tak vysvietené. Dám green, zelené veci, ja vám to dám ešte naspäť. Green. Green vidíte, že je toto zelené a tento pás. A ja keď dám green, tak toto je úplne vidieť toto. A tieto úplne ostatné všetko zmizli. Teraz ešte dáme blue, modré je toto a ten pás v strede. Čiže to červené, zelené by malo úplne zmiznúť. No, vypni sa. Moment. To prestalo reagovať. Dobre. To zelené tam ešte trochu ostalo, ako vidíte. Ten modrý stredný pás je úplne ako, že svieti. Toto tiež úplne svieti. Ten background to bude svietiť vždy. A toto, čo sme namalovali na modro, keď to prepnem naspäť, tiež úplne svieti. Áno. Necháme takto všetky zapaté, prejdeme naspäť. Ešte vám tú skupinu ukážem, takže vytvoríme si group 1, čiže skupina 1, vidíte, môžem zatvárať, nič sa s tým nestane. Čiže klikneme, a keď chcete označiť aj viac vrstiev naraz, buď tlačíte Ctrl a klikáte áno za všetky postupne, alebo kliknete na prvú, stlačíte Shift a kliknete na poslednú, momentálne ich tu nemám toľko, ale ja vám to ukážem, ja si tu vytvorím pár tých vrstiev, kliknem na prvú, Shift, na poslednú, označilo všetky, áno. Si túto odstraním. Označíme teda shiftom všetky, presunieme do group, zavrieme group a je to v skupine, áno. To je veľmi jednoduché.
Možno môžete to spraviť na konci obrázka, nemusíte, podľa vás. Ešte vám ukážem jednu vec, vsunutie nejakého obrázka, alebo proste, aby ste otvorili obrázok vo Photoshope, dáte File a Open, alebo Ctrl-O, teda je to nastavené ako Ctrl-Open, takže O, Ctrl-New je, teda Ctrl-N je nový, takže tuto máme nejaké obrázky, ja otvorím napríklad tento, vidíte, otvoril sa mi obrázok, úplne jednoduché. Tento obrázok správal v Cinema 4D môj kamoš Reaper. On má tiež všelijaké ináč tie let's play tutoriály, takže jeho môžete sledovať. Takže takto sa vkladá vlastne obrázok do toho, ten už môžete ľubovoľne upravovať, napríklad tým lasom, áno, označím. To ukážem ďalej, nechcem to všetko teraz ukázať v tomto. Dáme tuto deselect, kde som to mal? Deselect. Dobre, vrátime sa k tomu. No. To by bolo pre dnešný tutoriál asi všetko. Ak sa vám video ľúbilo, alebo ak ste sa poučili niečo nové, ak začínate s tým a ľúbilo sa vám, tak môžete dajte like. Určite budem rád, keď budete chcieť sledovať za každý odber, ktorý dáte. Teraz začínam, čiže toto bol môj prvý, vlastne aj úplne prvý tutoriál, ktorý som natočil. Určite budú aj ďalšie, teda sledujte ma, dajte odber. Ja sa s vami lúčim, užívajte si života. Čaute.